Takže ahojte pri novom videu a dneska si zahráme vlastne tieto Dragons na server Game Team. Takže si prečítame. Pokud nebudeš držať, tak nebudeš poprieť do areny. OK, takže si počkáme. Už sme sa pripojili a je to vlastne Dragon, že sa tu vypustia tieto dragóni, alebo ako to mám povedať, dráci a proste budú takto chodiť a proste tak. Za 30 sekúnd sa tu respawne, proste sa tu respawnujú tieto dragons, drahci, takže takto my sa tu niekde pôjdeme skryť. Ja som nedávno to hrála, teraz to hrám po druhýkrát. Ale neviem, v ktorým dome som bola. Áno, už viem, asi. To bol tento. Tak sa tu išlo a tu presne tu. A tu som bola tak štvrtá. No to keď si dáte. Teraz sa už vypustili dragóny. Že ja tu vždycky takto stojím. Zatvoriť dvere. A proste takto môžete skákať. Tu kde tieto. Ups, už nám tu sobral kúsok. No, takže ja tu takto budem. A tu neviete sa tvárať tie dvere, alebo čo? No. Sa pozrieme, kde sú. Tu sú. Vám, že na... No, takže... Hop. Si pôjdem tam, alebo neviem, zatiaľ to sa budem držať. Uvidím ako. Keď tu raz ešte prejdu nejako, tak pôjdeme i dám. Tak, tu si pôjdeme, zalezieme si tu. Uá, tu ide ako... Taký odporný zvuk vydávajú, tak neznášam. Tuto takto lietajú. Tam je prasa. A nejak tu nechodia ani títo. Takže sme tu raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ups. Tak. Sme tu 8. Takže tak. Neviem, čo sa dostáva, keď túto arenu vyhrajete. A musím si stišiť zvuky. Neviem, čo sa dostáva, keď vyhrajete arenu, pretože ja som ešte nikdy nevyhrala. Ale nemám na to takéto šťastie. A tu sú dva draci. A tu nejak nechodia, takže je to super. A začíname už 3 minúty. Takže tak. Jak to nechodia draci, takže to je úplne bombastické. Hop. Už sú tu viacej tie draci. Raz, dva, už sú tu traja. Oh my god, až si idú tu. Ne. Oh my god. A tu ide. Amakakata. A všetci sú okolo mňa. To ja si to takto dám. Tak, OK. Získal si jeden token. Super. Sme tu už len 5, takže dúfam, že to tentokrát vyhrá. Jeme. Amaga. Že ja idem každopádne sem. A tu sa ideme skryť. Ale toto je takéto skokan, ktorého keď ste videli, že keď kliknete, tak proste. Tak, vás to dá. Ja neviem, kde pôjdem.
Oh my god, takže sme prehrali. On bol prvý. Čiže Hawk vyhral. Gratulujem mu. Ale získali sme 3 tokeny, áno, už vidím. Vidím, čo... Takto. Čiže toto si môžete používať kity. Luci si... Proste môžete... Toto, alebo skokán. Čiže ja vždycky použijem skokán. To máte obchod, si môžete kúpiť. Skokanské jablko, alebo zlaté jablko. A tuto si môžete vybrať Dragons, lebo sú dvaja tieto. Takže toto by bolo také celé, bolo to také kratšia arénka. Takéto Dragons, to bolo vlastne iba také na ukážku, že si môžete zahrať Dragons, už nemusíte chodiť na Mineplex, alebo na nejaké iné servery, ale môžete si zahrať na Game Teame. Takže dúfam, že sa vám páčilo, keď áno, zanechte like a čusík.